Ahoj, Vicky. Čau. Ahoj, Charlie. Pokoj, Larisa, dobre? Hlavne sa upokoj, hej? Veď ja som pokojná. Veď ja som sa len pozdravila. Tak ahoj. Tak čo, na pivku? Hej, na pivku. Vicky, prosím ťa, daj Charlie mu pivo. Na mňa. Nie, Vicky. Ďakujem, ja už mám dosť. My už musíme ísť. Musíme ísť. No, hej, my... Takoj? Takoj. No, hej, no my musíme ísť hasiť, vieš. Pro Boha, daj horiť! Nie, nehorí nikde, len máme výcvik, hasiči. Tak, hej. Poďme vlastne, my sme tam už mali byť, už sme tam mali byť. Áno, vlastne. Hej, takže ideme. Tak zajtra, Larisa. Prepač. Tak zajtra. Ahojte. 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 Videla si to? No, bohužiaľ áno. My sa to tak ľúbiť, keď chlapec sa tak hanbí. A Charlie je tak milo popletený. Ty. On bude zaľúbený. Zaľúbený? No, tak nevidela si, ako nenápadne ma pozval na rande? Už zajtra? Musím pozrieť, či nemám zajtra službu. Larisa, môžem ti niečo povedať ako kamarátka? No, jasné. Ak mi chceš povedať, čo si mám oblieť? Nie, to ti nechcem povedať. Bude to niečo horšie.